tam sú ďalšie veci, ktoré môžeš rozbiť. Čo budeme robiť? Vidím to tak, že máme dve možnosti. Prvá. Jednoducho to ukončíme. Je to rýchle, bezbolestné. Druhá možnosť. Môžeme ísť ďalej. O čom to hovoríš? Je koniec. Áno, bude. Ale ešte nie je. Skôr či neskôr každý takto skončí, či nie? Niektorí sa tam dostanú rýchlejšie než iní. Ale my sa nevzdáme.